Já si tam teda u ďalšieho videa po troch týždňoch a dneska tu máme War Thunder a pokiaľ by sa niekto pýtal, prečo som nemiak, keby som mal vatu v nose, tak je to preto, že možno som ešte furt chorý, áno, už dva týždne ťahám, to je jedno isté, to, že mám soplík. Ešte k tomu som bol preč. A jo, chcel by som sa dneska zahrať War Thunder, realistic, ground realistic, ktoré som nehral, a lebo hram iba arcady, a keď hram arcady, tak hram lietadla, a dneska by som chcel skúsiť niečo ďalšie, pretože, a proste, nemám napady na videa. Misia, tam som dokonca bol. OK, čiže tu je iba jeden point, čiže ačko, OK, môže byť. No, ideme zabrať ačko. A ešte chcem spomenúť, že na môj sekundárny kanál, ktorý mám použiť ako taký side project, taký ten side quest, vyšla je keby remaster songy od Miracle of Sound Valhalla Calling, čiže odporúčam si to vypočuť, je to celkom mazhec. Kanál nájdete teda porúčaný na našom kanále. Aha, dobre, nesiel som si nič minúť, ja už som dostal, že oni boli tam, ja som si myslel, že tam budú, ale on mi dal priamo weak spot. No, keďže to je ačko, tak bereme T28, proste T28, čo je na tom. Trochu som zabudol, že tento tank je pomaly a ťahá sa ak sopeľ. Že to je však iná T26, ktorá ide doslova 20 z kopca a keď súva, tak ide dvojkou. Čože to je super. No a to sú proste to základné sovietské tanky. Tak neviem, čo chcem. OK, čiže tam dostali podrb. Neviem teraz z ktorej strany. Aha. Teraz si dať pozor, lebo sme na otvorenom priestranstve a repairujeme sa, čiže to bude chvíľu trvať. Ani nevychádza nič zle, ale oni sú v tom kepe, alebo proste v tej zóne a naši nejako na to kašľu, no keby som sa mohol pohnúť. Dobre, no už sme opravení, už môžeme ísť, ale nejako tu nikde nič nevidím. Je tu niekto nejaký zlý hoch? Haló? Kde to tu musí byť, lebo nejaký keb nechce ísť dole, ale kde? Jo tak. Nám ušiel. Tam je na druhej strane. Doriti, ale ja som ho dal zle. Iba hity, však mu ostrieľam 28-čkou. Iba crit. Aha. Dobre, musíme to nejak inak. Ale doriti. On mi vybavil šoféra. No, tak to som úplne po***. To sú tie Američania, až kde majú panter napredku, ale keď to trafí zozadu, tak to skape hneď. Ale nie, pozrime sa, máme lietadielko, ideme tam hádať bombičky. Každopádne prvé, kombat, výkon na 50 vždycky a letíme na Ačko. Vždy je najlepšie pomalé klesanie, pomalý let, keď idete bombardovať. To sa naučte vo War Thunderi. Keďže nemajú žiadny Air Force, tak my máme úplne jednoducho otvorené miesto na bombardovanie. A máme tu flying speed crit, dobre, nepýtal som sa, raz je to veľa, raz je to málo, ale ja idem bombardovať, ale ja mám k tomu ešte flepy, čiže to som, dobre som to trafil náhodou, moment, prečo som na 5%, hore, aha, ja som zabil to z realistiky, ježišmaria, no. Tak už nemám lietadielko, ale musím zase sedieť v tanku. Ale sejmuli sme aspoň jeden target tým lietadielkom, čiže som spokojný. Ale nejak ten prehrávame. Takže sme to jedno, či vyhráme, či prehráme. Odmena bude aj tak dobrá, lebo to sú realistiky. Tam sa to vyplatí najviacej hrať. Chcel by som si niekoho odchytiť a zničiť ho doslova. Tu by niečo mohlo byť. Ale nič také, alebo
Čo? A nič, nakoniec. Aj, bombardovanie. Čo niečo rozbili? Aha, moment. Počka, čo? To není voz? Aha, to sú letadielka, čo to má. Strieľajú. Ale ja by som ocenil, keby tu bol nejaký nepriateľ, čo by som mohol pošumrať plechy. Hello! To je vozítko. To je toto so spojencom. A netrafil sa, bohužiaľ, možno trafil niekoho od nás. No kľúčkujem tu a nejakoho tu nikdy nič nevidím. Čož, poprosím, nech tu niekto je. Nie, prosím. Lietadielko, dá mi pokoj, ale oni majú tiež lietadlo, to je pizdy. Čo, prosím? Tu nič není. To bolo zase iba lietadlo, že? Doriti. Som hovoril, že tie lietadla sú chujoviny. Dobre, nevadí, prvá hra je za nami. Ja musím povedať, že to bolo celkom pohode. Ok, to je prvá dobré. A zároveň to bude všetko z dnešného videa. Ďakujem za to, že si pozreli toto video. Uvidíme sa na nejakého ďalšieho videa z nejakej inej hry, inej série, alebo možno aj z Vohotandru. A uvidíme sa u ďalších epizód. Zatím, čau.